Ahojte, všetci dobre viete, že bývame v malinkom domčeku, v ktorom není až tak veľa miesta. No a ja som dnes dostal úlohu od svojej manželky postaviť nejaký regál z dreva. Tu je ženička, práve varí. No a ja idem vlastne postaviť regál. Rozhodli sme sa, že v tomto našom okne, v ktorom... Počkajte, vám to takto ukážem. Takže v tomto okne, kde sa teraz Matej hrá, tak ja idem postaviť takýto regál, v ktorom bude 5 poličiek. No a my tam nasadíme priesady. A potrebovali sme nájsť nejaké miesto, kde by sme to mohli zrobiť. No a toto je vlastne jediné použiteľné miesto, ktoré na pár mesiacov nám nebude až tak treba. Asi myslím, že celkom zaujímavo využijeme tento priestor. Držte nám palce, Matej mi ide pomôcť. Ideme pomerať okno, narežeme si drevo a ideme budovať poličku a mama tam potom môže osadiť priesady. Tak a zmeraj, aké to je vysoké aj široké, dobre? No skús priložiť. Koľko? Aké to je vysoké? Vidíš tam? Koľko? Dobre, a teraz druhú stranu zmeraj, tu na tejto strane. Tam je aké vysoká stena? Jaká tam je vysoká stena? Koľko? No a ešte zmeraj šírku okna. Jaké je široké okno? Vidíš tam číslo nejaké? Koľko? 100? Dobre, ďakujem. Tak ideme vyrábať poličku, dobre? Je dosť dlhé drievko. Ideme na to? Čo myslíš? Vysenica malá? Poličky máme osadené, myslím, že vznikol celkom zaujímavý element v tomto okne a využili sme celkom efektívne tento priestor. Zároveň sme nechali túto čitáreň, stále sa tam dá na to okno sadnúť a prečítať si knižku. Máme tam nasadené papriky a zelery a za pár týždňov už budeme sadiť paradajky a potom za pár mesiacov všetky tieto rastlinky presunieme do záhrady a verím, že sa im bude dariť na tomto okne. Je to západné okno, čiže slnko tu budú mať až trošku neskôr počas dňa, ale svetla tam budú mať dostatok. Takže uvidíme, ako sa im bude dariť. Samozrejme nejaké fotky a videjka vám pridáme aj neskôr. Držte sa a prípadne nám do komentov pošlite nejaké fotky, ako pestujete priesady vy.